Takže máte za sebou posledný prípravný zápas pred jarnou časťou, že ako by si zhodnotil prípravu? Príprava na začiatku, začali sme tak v polke januára, nebolo to bohvie čo, chalani začali, moc sa im nechcelo, ale postupne pridávali sa a už je to lepšie, ku koncu už nám chodia tak 11-12 hráčov chodí na zápas, tak už to je lepšie. Čo ti ukázali tie prípravné zápasy, ktoré ste odohrali? Odohrali sme 2 prípravné zápasy, jeden proti treťoligistom Teplička, tí nás dosť preverili, skončilo to 2-1, s nimi sme odohrali dobrý zápas a tento druhý to bol taký tréningový. Tak som spokojný s tými 2 zápasmi. Čo sa týka hráčskeho kádra, máš nejaké zmeny v kádri nastali? Zmeny, nejakí noví hráči neprišli, vrátili sa iba čo kedysi chalani, čo hrávali, len prestali na chvíľu obdobie Erik Bucha s Peťom tak som rád, že tí 2 sa vrátili, že sú to šikovní chalani. Tomáš Kiš odišiel z Rajca, takže trénuješ momentálne sám, takže čo sa pre teba možno zmenilo? No, zmenilo sa veľmi, lebo cez týždeň nestíham tie tréningy, keď pracujem po obedne alebo tí 12-ky, tak doplňam to buď, že trénujú s Ačkom alebo s Bčkom, alebo trénujú tak individuálne. Po jesenej časti ste na prvom mieste, takže cieľ bude postup? Tak určite. Poučili ste sa možno z tej minulej sezóny, keď ste to nezvládli? Tak, budú to veľmi ťažké zápasy, je tam 5 mužstiev, čo ideme bojovať o prvé miesto, isto aj oni trénovali tak poctivo ako my, tak bude to zaujímavá druhá časť.